Začína seminár Yehudu Tagara, ako sa stať režisérom vlastného života. Bude krátky úvod a potom pôjdeme do praktickej časti. No a pre tých, ktorí ste sa pripojili len pred chvíľkou, tak predstavím hlavne Yehudu, ktorý je medzinárodný coach, lektor, counselor, terapeut a dekan školy empatie na Slovensku, ale aj riaditeľ Medzinárodného psychofonetického inštitútu a hlavný lektor týchto dňov otvorených dverí, na ktorých vás všetkých vítame. Dúfam, že sa s nami budete cítiť dobre, že vás témy zaujmú a že si teda odniesiete aj praktické nástroje do svojho bežného života a zároveň vás pozývame. Vo februári otvárame nový ročník v Bratislave a v apríli v Košiciach, takže aj táto možnosť tu je pridať sa k nám ako študenti. Tak, so the introduction is over and I pass the word to you. Okay. Hello again to everyone and hello to those who just joined us. This is Open Day and introduction to psychophonetics method of psychotherapy and psychodevelopment and to Škola Empathy, which is our Slovak branch of the Institute. Takže vítajte všetci, ktorí ste späť, vítajte všetci, ktorí ste sa k nám pripojili teraz a Yehuda v angličtine zopakoval plus minus to, čo som hovorila v slovenčine predtým. The topic of this seminar until lunchtime is becoming your own director of your own life. Téma tohto semináru je, ako sa stať režisérom vlastného života. It's time to tell you the name of the diploma that we are giving for people who complete the foundation here is a diploma in personal development, coaching, holistic coaching for sustainability and leadership skills. Takže ten diplom, ktorý získavajú študenti, ktorí ukončia prvý ročník, je diplom v osobnom rozvoji a v coachingu osobného rozvoja a vodcovských zručností. So this is leadership training. Takže je to tréning vo vodcovských zručnostiach. Leadership is not about controlling other people. Leadership is to be your own leader, and then the rest is destiny. Takže vodcovstvo, také zvláštne slovo v slovenčine, ale tak leadership, už nie je v súčasnosti o tom, že kontrolujeme druhých ľudí, ale že my sami vedieme samých seba. You can be a real leader in a very small circle, and you can be a complete misleader in big corporation or government. Leadership is touching your own potential, being in the center of your own life, and then inspiring others to do the same. Takže pod vodcovstvom myslíme, že sme my v strede svojho života, vedieme samých seba a tým inšpirujeme druhých. A nájdete vodcov, ktorí naozaj pôsobia vo veľmi malých komunitách a sú skvelí a nájdete veľmi hrozných vodcov, ktorí vedú veľké korporácie alebo aj krajiny dokonca. These leaders and these followers, and you have to choose where you are. Sú vodcovia a sú nasledovatelia a my sa musíme rozhodnúť, kým sme. This is a training for leaders. A toto je tréning pre vodcov. And the potential of developing leadership exists in any position in life. And in that position, wherever you are, there is a great opportunity for human development or for stagnation. Takže ten potenciál pre rozvoj tých vodcovských zručností má každý človek v každom bode svojho života a mnohokrát v živote sa musíme rozhodnúť, či sa staneme lídrami samých seba, alebo bude nasledovať stagnácia. As I said before, this potential is not falling from the trees, is not coming with the seasons, and it's not a question of age at all. Ako som už predtým povedal, že toto vodcovstvo, ono nepadá zo stromov a nesúvisí vôbec s vekom. The Queen of England, Elizabeth II, was offered an award recently of the aging champion of England. Because every year somebody gets this award that you are aging well.
And so they offered Elizabeth II the medal for the aging champion of England because she's in her 90s and she's still the head of the state. Takže každý rok v Británii sa udeľuje taká cena pre šampiónov v stárnutí tento rok ju ponúkli Alžbete II. Kráľovnej, pretože má vyše 90 rokov a stále je vodkyňou svojej krajiny. Now, she's a very polite woman, she's very British, but for the first time in her life, to my knowledge, she rejected the award. She said, I don't want this award because only I can decide how old I am. You don't decide for me if I'm old. Thank you very much, but no. No a ona je veľmi slušná a je to Britka, takže naozaj veľmi úctivá, ale túto cenu ako jednu veľmi z mála odmietla a povedala, že nie vy rozhodujete, aká ja som stará, ale ja sama o tom rozhodujem. Now, she's one of the most admired leaders in the world in her quiet way. And she was the boss of Churchill, and she's still the boss. Čiže je jedna z najobdivovanejších líderiek na svete, robí to takým svojským, tichým spôsobom a viedla aj Churchilla a stále je šéfka. So she's a good example of leadership. Okay, she's got the whole of England, but doesn't matter what is your kingdom. Maybe it's only your home and family. You can still be excellent leader. Takže ona je taký dobrý príklad tej vodkyne, a že ona teda vedie celé Anglicko, teda celú Britániu, pardon, ale toto isté, tento istý štýl môžeme mať, aj keď pôsobíme iba v rámci rodiny alebo malej komunity. Now, what it is to be a director? Director is the one who gives direction to the operation. Takže to slovo režisér sa v angličtine je direktor a vlastne to je ten, ktorý zadáva smer. Direction je v angličtine smer, takže ten direktor zadáva smer. I'm the director of 3 organizations together with my colleagues, and our role is to give direction to the operation. Takže ja som riaditeľ 3 organizácií a mám aj kolegov a našou úlohou je zadávať smer tým organizáciám. We are talking about the organization that is called your life. Do you want to be a director of this? Or do you want to follow somebody else in the conduct of your own life? That's a question. Takže a my teraz sa rozprávame o organizácii, ktorá sa volá Váš život. Chcete vy byť tými vodcami vo svojom vlastnom živote, alebo chcete toto miesto prenechať niekomu inému? To be the one who gives direction to their own life means that there is a potential direction in your own life. You have to discover it, to create it, to shape it, and to conduct it. A to, že stať sa teda tým lídrom vlastného života znamená, že my zadávame ten smer. A to znamená, že ten smer musí existovať, ale my sme tí, ktorí ho zadajú a potom tvoria a potom dláždia tú cestu k jeho tomu smerovaniu. The possibility that there is a potential direction regarding this life and that each one of us role is to discover it, because nobody can send us an email about it. There is a possibility that it is there, but we have to discover it. Takže je tu možnosť, že náš život každého z nás má určitý potenciálny smer, ale nedozvieme sa ho tak, že nám niekto pošle o ňom e-mail. Musíme ho objaviť sami. If indeed there is a potential direction in our personal life, it means that there is a consciousness about it which existed even before we were born. A ak existuje takýto smer potenciálny, tak vlastne existuje ten potenciál, tohto smerovania nášho, ktorý tu bol ešte možno skôr, než sme sa narodili. Well, for many people, the only direction of life is satisfaction. Minimize pain, maximize pleasure, maximize security, have a good time, take some selfies and go.
Takže pre mnohých ľudí ten hlavný smer ich života je spokojnosť. A minimalizovať bolesť a maximalizovať potešenie. Like a holiday. Make the best of it. Užiť si to, ako keď ste na dovolenke. Well, you can live like that. Many people do. Tak sa dá žiť a mnoho ľudí to tak robí. One thing cannot be denied. We humans are conscious beings with the ability of self-reflection. Ale jedna vec sa nedá poprieť. My ľudia sme vedomé bytosti so schopnosťou sebareflexie. That cannot be denied. Toto sa nedá poprieť. We've got a body, we've got consciousness, and we've got relationship. Máme telo, vedomie a vzťahy. The question is this consciousness that we are so proud of, it is just a result of our genetics, biology, and education, or is it something which existed before? No a otázka je, že či toto vedomie, na ktoré sme takí hrdí, je len výsledok nejakej genetiky, alebo to tu už bolo skôr, než bola tá naša genetika. Is our consciousness a result of our biochemical processes, or is our consciousness the cause of having a life at all? Či je to naše vedomie vlastne výsledkom tých biochemických procesov, alebo či je to príčina toho, že tie biochemické procesy následne prebiehajú. Are we physical beings with some spiritual experiences, or are we spiritual beings with some earthly experiences? You have to make a choice. Či sme fyzické bytosti s nejakou duchovnou skúsenosťou, alebo sme duchovné bytosti s nejakou pozemskou skúsenosťou. Musíme si vybrať. You cannot prove it one way or another. It's a matter of personal choice. How do you want to live? Čiže nedá sa toto úplne dokázať, je to záležitosť osobnej voľby. Ako chceme žiť? Or you can decide that you don't know and you're still exploring. Alebo sa môžete rozhodnúť, že neviete a budete to skúmať. Well, Škola Empathy is a school for those who are at least exploring it and open to the possibility that there is a consciousness at the foundation of our life. And even though we forgot it, we can still discover what it is. Takže škola empatie je tu pre tých, ktorí majú záujem aspoň skúmať, či je to tak a vlastne skúmať to, že či je vedomie niekde v základoch našej existencie. For those who feel deeply that there is a meaning, a direction, a purpose, and a mission for human life. A je tu pre tých, ktorí hlboko vnútri cítia, že existuje nejaký zmysel pre ľudský život, nejaký jeho účel. That birth is not the absolute beginning, and death is not the absolute end. A že narodenie nie je absolútny začiatok a smrť nie je absolútny koniec. Even if we don't want to speculate what it was before birth and what it is after death, we can still live as if there is a deep guidance for the direction of life for which we were born. A hoci nechceme špekulovať, aj keby sme nechceli špekulovať o tom, že čo bolo pred narodením a čo bude po smrti, môžeme žiť tak, ako keby tam bol nejaký hlboký zmysel nášho života a bol tam nejaký smer, ktorým sa náš život má uberať. So I want to give you, in a nutshell, the essence of our theoretical background for psychophonetics and methodical empathy work. Takže teraz vám v takej veľmi malej, v takej skratke chcem ponúknuť to teoretické zázemie, z ktorého potom vychádza metóda psychofonetika a metodická empatia. Škola Empathy is a group of people who made that choice, who decided that human life has a meaning, a direction, and a purpose, and that the human I is not a product of biological life, but that the human I is a source in itself, which created this earthly life.
Takže na škole empatie pracujeme tak, ako keby ľudské ja bolo to, ktoré vytvorilo tento pozemský život. A ako s tým predpokladom, že má nejaký zmysel a má nejaký účel. So of course it's not for everybody. Takže áno, nie je to pre každého. It's for those who are committed to personal evolution. Je pre tých, ktorí sa zaviazali alebo sú rozhodnutí, že sa chcú osobnostne rozvíjať. There's no religion involved. There's not one spiritual path involved. It's universal, and it is for those who want to work on human development in their own way. But there's an assumption that there is a development to do, and it's not something to believe in. It is something to do. Takže to štúdium je pre tých, ktorí sa rozhodli, že sa chcú osobnostne rozvíjať a že osobnostný rozvoj je niečo, čo je potrebné vedome robiť a čo sa nedieje samo od seba. So if the human I, which is in the center of our consciousness, is a source, well, then it's not a result of life. We had some intention being born. We had some plan in being born. We did not come as tourists here. There's something serious for each one of us to fulfill in this life. But we forgot. We have to remember. Takže ak teda naše ľudské ja je ten zdroj, tak potom, ako som už povedal, náš život má nejaký zmysel a ten potrebujeme objaviť. Nie je to tak, že by neexistoval, len sme ho zabudli a potrebujeme ho objaviť. To become the own director of your life, what's required is to use the intuition that you have about this direction, act on it, and then you will have more. No a byť tým režisérom alebo vodcom vlastného života znamená objaviť ten smer a potom robiť kroky k naplneniu. We are not here to give you direction or meaning of life. A my tu nie sme na to, aby sme vám dávali ten smer, alebo aby sme vám dali zmysel života. But we're here to help you to find your own. Ale sme tu, aby sme vám pomohli objaviť svoj vlastný. We also assume that no one is fully here. We are still arriving into this life as we have been when we were children, arriving more and more. But when we reach adulthood, it's not the end of it. It's just a change of gear and a new beginning. You have to guide yourself, but the development continues. My taktiež predpokladáme, že nikto z nás tu nie je plne, že každý z nás vlastne tak ako deti sa vyvíjajú postupne, aj v dospelosti je možný ďalší vývoj a môžu sa rodiť nové a nové časti nás, ktoré dovtedy boli len také spály vo forme toho potenciálu. So to have a direction in life and then forgetting it is not so healthy, but that's normal. Our therapy is to remember, to awaken to the deep guidance of your life. Takže tá naša metóda spočíva v tom, že sa znova prebúdzate do toho vedomia o zmysle svojho života. But we cannot just speculate on it. We cannot just reflect on it intellectually. It doesn't live on that level because we cannot reflect intellectually on potential. It has to happen before we can reflect on it. Že ten potenciál, o ňom sa nedá ako intelektuálne uvažovať. On sa musí prejaviť. So we have to do expression. We discover ourselves not just by intellectual speculation, but by expression. We express what we already know, and then we know more. Takže je potrebné nájsť nejaký spôsob prejavenia sa. A toto je to, čo vlastne my máme. Našli sme spôsob, ako prejaviť to, čo je stále ešte len v potenciále, lebo uvažovaním o tom potenciále sa nič nezmení. So our process is highly artistic. It's based on the intelligence of expression.
Že ten proces je umelecký, je založený na umení prejaviť potenciál. The background of psychophonetics is not psychoanalysis. It is transformational theater. I come from theater. Acting, directing, training of actors. In drama, we discovered how to develop our own potential. To pozadie, z ktorého psychofonetika vychádza, je divadlo. A tam vlastne vznikli tie techniky prejavenia. For 10 years, it was developed in drama theaters in England and Australia. And only then we went to the clinics to make it into a form of therapy. Čiže nepochádza zo žiadnej psychoanalýzy, ale vlastne z divadla, z formy prejavu. A 10 rokov sa vyvíjala v divadle v Británii a v Austrálii, a len potom bola prenesená do terapeutickej praxe. Tomorrow morning I will speak about empathy, the origin, history, and nature of empathy. And I'll tell you now, empathy was not born in psychology. Empathy was born in theater. A zajtra budem rozprávať o empatii, o jej pôvode a o tom, ako postupne sa rozvíjala. Ale už teraz vám môžem povedať, že empatia sa nezrodila v psychoanalýze, ale v divadle. When human beings claim that they can become other human beings, understanding other people from inside, when theater was born, that's when empathy was born. Keď empatiu považujeme za schopnosť na chvíľku sa stať iným človekom a pochopiť toho človeka z jeho vlastného vnútra, tak toto prvýkrát, kedy sa toto udialo, bolo práve v divadle. But after 10 years in theater, I realized theater is too important to leave it for actors. Theater is a form of self-knowledge. I wanted to bring it to everybody. Na 10 rokov pôsobenia v divadle ako režisér a herec som vlastne zistil, že divadlo je príliš dôležité na to, aby sa ním zaoberali iba režiséri a herci a že treba ho priniesť každému človeku. I'm still in theater, I just dropped the audience. A stále pôsobím v divadle, len som vynechal z toho tých divákov. The audience was not so important for me, the actors were. Lebo tí diváci neboli až takí dôležití pre mňa, tí herci boli dôležití. We are all actors. Look at us performing in life. The world is a stage. We are the actors. We can do it more consciously. A všetci sme vlastne takí herci, ktorí hráme ten život. A my sme tí herci, život je tá hra a môžeme ju žiť vedome. We perform in relationship and we perform at work and we perform in bed and we perform as parents and we perform and perform and perform. When do we rehearse all these roles? Že stále hráme, stále niečo predstavujeme, stále sme v nejakom predstavení. Či už doma, ako rodičia, ako partneri, ako milenci. Vždy nejakú rolu v tom si zoberieme na seba a ide o to, že aby sme to robili čo najvedomejšie. I would never put my actors on the stage to perform something to audience without rehearsing it first. And look at us, most important roles in our life, we perform without any preparation. So psychophonetics is adding the preparation, adding the practice of performance alongside the performance. We are doing postgraduate training for life. No a stále niečo hráme, ale to zase slovo hrať a perform, a to je to predstavovať, je trošku taký posun v angličtine, ale Yehuda sa pýta, že kedy vlastne máme čas na skúšanie. Hej? Každý herec predtým, než ide predstaviť nejakú rolu, tak najprv skúša a vlastne psychofonetika je taký priestor, vytvára priestor, kde môžeme skúšať žiť lepšie. The first thing you discover when you look at yourself consciously is that you are not one. That what you call you is full of characters. Each one of us is a whole bunch of characters. And they pop up and down from the screen, choosing themselves. Mm-hmm. We are a group of characters. That's called personality.
Takže ako náhle sa človek začne zaoberať skúmaním samého seba, tak zistí, že nie je len jeden, ale že je celá skupina rôznych postav, ktoré žijú v ňom a vlastne ide o to, že ktorá z tých postav práve preberá to velenie v nás. No one is one character. You're different with your children, you're different with your lovers, you're different with your parents, you're different at work. You're different in the morning, you're different in the evening, you're different in a good mood, and you're different in a bad mood. We have many characters. Každý z nás, nikto nie je len jedna postava. Inak sa správame, keď sme rodičia, inak sa správame, keď sme partneri, keď sme milenci, inak sa správame v práci, inak k rodičom. Skrátka, je v nás mnoho postav. But where is the director of this play? Ale kde je ten režisér tejto hry? Well, most of us are very part-time directors. The characters run the show. Väčšina z nás sú veľmi len takí čiastoční režiséri na čiastočný úväzok a väčšinu času niektorá z tých postav preberá vedenie tej show. Well, one character is a prisoner. Another character is the one that is wounded. Another character is my higher potential. Who is the director? Takže keď jedna z tých mojich vnútorných postav je nejaký väzeň, druhý je nejaká obeť a tretí je niekto, kto koná v tej chvíli, ale kto je ten režisér? I have a character that is 5-year-old. I have a character that is 17-year-old. I have a character that is 21-year-old. Who is the director? Takže mám v sebe postavu, ktorá má 5 rokov, 15 rokov, 21 rokov, no ale kto ich režíruje? The play is going on. The characters are playing. Psychophonetics is a process of waking up as a director of that play and give it a direction. Takže hra sa deje, herci hrajú, a psychofonetika je metóda, ako dáme tej hre a tým hercom režiséra, ktorý zadá ten smer, ako to má byť. If there is a plan for this life for you, if there is a potential direction and a purpose why you were born, you have to become the director to even discover it. Že keď existuje nejaký plán, nejaký smer, ktorý tu je a nejaký účel vášho života, ktorý tu bol ešte skôr, než ste sa narodili, tak potom stať sa režisérom je potrebné už len na to, aby ste ho objavili. I've been a psychotherapist for 30 years in 10 countries, different cultures, people of all ages and conditions, but there's something constant. What people really ask from someone like me, beyond all the problems and crises that they have, they just want to be themselves. The deepest drive in human existence is the longing, the commitment, the hope to be more and more true to yourself. Takže nech som pracoval v ktorejkoľvek krajine, v každej som zažíval tú najhlbšiu túžbu, ktorú všetci moji klienti mali, a to je túžba byť sám sebou. Čoraz viac a viac sám sebou vo svojom živote. In the past, up to 100 years ago, only very special people could claim to be unique, to be special, to be the guidance of their own life. But now everybody wants to be a director of their own life. It becomes completely normal to be special. Takže kedysi v minulosti len veľmi výnimoční ľudia boli tí vodcovia, boli tí, ktorí boli unikátni a ktorí dávali smer vlastnému životu, ale aj viedli druhých. Ale v dnešnej dobe už každý chce byť jedinečný. Každý chce žiť svoj vlastný život jedinečným spôsobom. Under communist regimes, we had to prove that we are normal. Now, nobody wants to be normal. Everybody wants to be special.
Keď v komunistickom režime ľudia musia dokazovať, že sú normálni, že sú takí ako všetci ostatní. Ale dnes už nikto nechce byť normálny, každý chce byť výnimočný. But we are potentially special. It's not just happening. We have to work on it. We have to polish it. We have to discover it and we have to express it. And then we become true to ourselves. A to byť výnimočný, to treba robiť vedome. Treba to objaviť, treba to vyjadriť a treba sa tým smerom ďalej uberať. It's not happening behind your desk. It's not happening just in a meditative position. It's happening through crossing thresholds. Life provides each one of us with thresholds to cross. And the way we cross our threshold, the way we take up our challenges, that is shaping who we are. Takže toto sa neudeje, keď sedíme za stolom alebo keď meditujeme. Deje sa to počas života tým, že prekračujeme tie životné prahy, ktoré nám ten život ponúka. The motto of scholar empathy is that the purpose of 21st century psychology is not the restoration of pathology into normalcy. A motto školy empatie je to, že zmysel psychoterapie nie je v tom, aby sme opravovali nejakú patológiu späť k normálnosti. The purpose of 21st century psychology is the transformation of all life challenges into opportunities for spiritual development. Ale ten účel psychológie 21. storočia je premieňať krízy na príležitosti pre ďalší spirituálny rozvoj. In front of every threshold that you have to cross, every new challenge in your life, you have to say to yourself, I, as I am, I cannot cross it, but I have to cross it. So I have to become extra me. I have to become the next level of me in order to cross this threshold. That's the essence of personal development. Takže vždy, keď sme v nejakej kríze, tak stojíme pred tým, že taký, aký sme, ten práh neprekročíme. Musíme niečo zmeniť v sebe, aby sme túto novú výzvu dokázali zvládnuť. If I could just cross it as I am, it's not a threshold. Ak by som dokázal ten prach prekročiť taký, aký som, tak to nie je prach. If I can just live my life as I am, I will never develop. Keby som mohol žiť svoj život stále taký, aký som, stále rovnaký, tak by som sa nerozvíjal. New relationship, a new job, a new level of being a parent. Aging, sickness, all of these are thresholds. Me as I am, I cannot cross it. I have to grow. Čiže nová práca, nový vzťah, nová úroveň rodičovstva, choroba, toto všetko sú prahy, ktoré môžem prekročiť len ak obnovím sám seba, získam niečo nové. You become a mother, you become a father, you enter a new relationship which you don't want to be a repetition of the last one. You have to become somebody else, otherwise just repeat yourself. Keď sa stanete matkou alebo otcom ďalšiemu dieťaťu alebo vstúpite do nového vzťahu, chcete začať robiť veci novým spôsobom, lebo ináč len opakujete staré chyby. You want to start a new business, you want to enter a new position, you have to change. Chcete založiť novú firmu alebo kariérne postúpiť na nejakú ďalšiu novú pozíciu, tak musíte urobiť niečo nové, musíte získať niečo nové v sebe, aby ste mohli toto robiť. You have to develop a new character, the one that can cross the threshold. Musíte si vyvinúť novú vnútornú postavu, takú, ktorá dokáže prekročiť ten prach. You have to give birth to your higher self. Musíte zrodiť novú časť, vyššiu časť seba. In about 40 of you on the screen now, I want to say to each one of you the news. You are pregnant, even the man. Je vás tu zhruba 40 a tak chcem vám povedať takú novinku. Všetci ste tehotní, aj muži.
Every one of us is pregnant with the next level of our individual development. Každý z nás je tehotný s tou ďalšou vývojovou úrovňou seba. And nobody can be your director for the next step. A nikto iný nedokáže byť vašim režisérom pre ten ďalší krok. On this threshold, we, psychophonetics counselors, we are the midwives. We cannot do it for you, we cannot replace you, and we cannot guide you, but we can support you in birthing out of yourself the next level of your development in the face of the challenge. No a na tomto prahu my, psychofonetickí counselori, sme ako tí sprievodcovia, ktorí vás nevezmú za ručičku a nepovedú vás tou novou cestou, ale pomôžu vám zrodiť vaše nové ja, ktoré dokáže ten prah prekročiť a ísť ďalej. The real name for our profession is skilled friends on the threshold. Tá skutočné meno tej profesie je zruční priatelia na prahu. We can train everyone with good intelligence, good heart, and courage to become a skilled friend on the thresholds for themselves and for others. A dokážeme ľudí, ktorí majú záujem vytrénovať, aby sa stali takýmito priateľmi na prahu samým sebe, ale aj ďalším ľuďom.